Germania? Germania. Noch ein Job nehmen. Ja, Job nehmen. Good. Thank you. Thank you, my friend. Čtvrtok do obeda a okolo 8.30-9 ráno polícia po dvoch dňoch pustila utečencov dovnútra stanice, tu na Kelety. Pustili ich s tým, že nikomu opäť nič nepovedali. Oni sem prišli s tým a nasadili do prvého vlaku, ktorý videli, pretože si myslia, že pôjde ďalej na západ, buď do Rakúska alebo Nemecka. On podľa oficiálnych informácií mal ísť do Šoprony, čo je mestečko blízko rakúskych hraníc. Teraz sa však ukázalo, keď som hovoril so sprievodcom, že do Šoprone pôjde namiesto toho ďalší vlak. Ale samozrejme, to už ľuďom nepovedal nikto. Please pay attention. All international trains, because of safety reasons, has been cancelled. All international tickets are accepted on domestic trains. Where are you going? I don't know. They say Germany, Austria. Do you have tickets? Ticket? Yes, I have a ticket to the Munich, not to Austria. This train is going to Germany. Thank you so much. Do you think it's going that way? I don't know if it will be cancelled or anything. I have no clue. Boli tu rôzne verzie. Naozaj ani samotní policajti nevedia vlastne, o čo tu ide. Jedni mi tvrdili, že tento pristavený vlak nakoniec pôjde do jedného z utečenských táborov. Druhí mi zase tvrdili, že nie, že on pôjde určite do Rakúska. Na oficiálnom predávnom mieste lístko mi zase tvrdili, že ide do Šoprone. Takže naozaj je tu obrovský chaos.